Pred 17 rokmi si v Matejovciach povedali, že treba udržať stolný tenis v našom meste na stabilnej, kvalitnej úrovni a dlhodobo. Vznikol klub Veterán i tradičná cena Popradu. Ňou začína v tejto mestskej časti športová sezóna. Stolný tenis v Poprade napreduje, potrebujeme viacej pracovať s mládežou a práve domáci oddiel, ktorý organizuje tento turnaj, je jedným z takých príkladov, ktorý organizuje aj Mestskú žiackú ligu. Tento ročník sa bude v análoch píšiť mimoriadnou účasťou. Prišlo 53 hráčov z celého kraja a taktiež telocvičňa prešla zaťažkávacou skúškou. V tomto ročníku je výborná účasť. Prišli ľudia z ďalekého východu, z Valarík aj z Košíc a sú fakt kvalita. Matej by rád obhájil vlaňajší titul. Nebude to jednoduché. Do Matejoviec chodí silná konkurencia a máme to čoraz ťažšie. Ani starší to nemajú s mladými ľahké. Chcú ich niečo naučiť, aby sa stolný tenis stal aj ich celoživotnou láskou. Sem tam majú problémy so mnou. To je najkrajší šport. Kolega, ktorý má vymenené oba bedrové kĺby, povedali, že to je najkrajší šport na svete. A ja s ním súhlasím. Pomaly najmasovejší. Chodím sem dlhé roky a veľmi sa mi tu páči a je dobrá úroveň a dobrý kolektív, dá sa povedať, lebo sa schádzajú hráči, ktorí sa na tomto turnaji vidia raz do roka. Kvalita v Matejovciach fakt nechýbala. Napríklad Valalíky, bašta stolného tenisu na východe, prišla s veľmi nádejnou slovenskou hráčkou. Vlastne je prekvapená, pretože sú tu fakt špičkoví z Košíc druholigoví hráči. Ma nominovali, čo som veľmi šťastná, za ženskú reprezentáciu na majstrovstvá sveta mužov a žien do Malajzie Kuala Lumpur. Teší skutočnosť, že mladých pribúda a názov klubu Veterán nenaplňa tak doslova význam tohto slova. U nás je taká vyváženosť, že tí starí hráči ako takí odovzdávajú skúsenosti mladým a máme perspektívu takú tu v Matejovciach, no myslím, hrajeme v Matejovciach, aby títo hráči sa uplatnili aj v tom celku tých dospelých. Celkovým víťazom 17. ročníka ceny Popradu sa stal a titul obhájil Matej Harabín z Kežmarku.